jeden vankúš, dva vankúše. Minula som 77,18 €. Hľadali sme také farby, ktoré rozbijú gauč, ktorý mám, kde chcem natáčať. Tak sme našli takúto zelenú, ale mali ju iba že z IKEA. Takže mám IKEA. A ďalšia IKEA, otázka, mám to priznať na tých videách a dať ich proste tie vankúše takto? Alebo ich mám dať takto? K tomu ešte toto, tu je aj tá zelená, aj tá modrá, takéto. To som kúpila takúto deku, ktorá strašne púšťa všetky veci, takže keď ju operiem, dúfam, že bude dobrá. A posledná vec, ktorú tu mám, je takáto lampa. Takúto. No.